Ahojte. Čauko, čauko. Vítajte v našom dnešnom videu. Aký má názov vôbec? Asi vysoká škola, čo je to? Vysoká škola. Budeme to tak volať. Alebo že začiatky na vysokej škole. Akože sme druháčky, ale poviem vám, aký bol prvý rok, ako sme na ňo pripravovali a ako to vlastne funguje. Máme rady tipy a máme aj hru. Kvízik. Vďaka ktorej viete, aj my si to zistíme, aj vy zistíte, že ste vhodní na túto školu, akože všeobecne ekonomickú, alebo na akú školu sa hodíte. Hodíte. Na akú školu sa hodíte. A ideme na to? Let's go. Dobre, takže naša prvá otázka je, že ako sa pripraviť na prvý deň na vysokej škole. Akože, keď si ja spomeniem, tak akože nerozprávame sa teraz o zapise. Nie. No, proste prvý deň. Rozprávame sa, že príjem na prvú prednášku. Neviem, čo by som robila, keby tam nie si ty. Nie, išla som tam sama. Úplne. No. Bolo to divné, bolo to hrozné. Ale tým, že my sme mali zapis ako pred 20 rokmi, že sme tam reálne museli ísť, tak to bolo také, že my sme sa už tam keby spoznali vďaka iným kamarátom a tam sme sa začali rozprávať. Čiže nebol ten prvý deň taký hrozný a mali sme šancu sa spoznať. A prvé, čo by som povedala k vysokej škole, nie je to jak vôbec na strednej. No. A máte to tam hlavne rozdelené na prednášky a cvičenia. Keď na prednáškach len počúvate a cvičenia robíte väčšinou niečo. To je len také pre úvod, aby sme sa chápali, keď budeme o niečom rozprávať. Ale pripravte sa na to, že aspoň na našej škole to tak bolo, že ten prvý deň tie cvičenia proste neboli. To bolo len informačné. Fakt, akože boli sme na každej jednej hodine, ale bolo to len informačné, že fakt nám povedali, čo nám treba, koľko bodov. Fakt, mali sme proste návod, čo nám treba urobiť na to, aby sme urobili to. Neboli sme proste hodení len do toho. Pekne nám povedali, že treba nám 20 bodov na toto, 40 bodov na toto a tak ďalej. Hej, že mali kedy sme sú návod. započty a tak. Áno, všetky informácie sme mali. Čiže akože nebolo to vôbec nejak ťažké psychicky. Ale akože treba kamaráta, proste na ten prvý deň. Fakt, že proste niekoho odtiahnuť na zapise, alebo v ten prvý deň proste fakt, že sa k niekomu pridružiť. Lebo potom aspoň idete spolu na prednášku, lebo idete do tej sály, tam je 120 ľudí a sa cítite taký, že ups. Že kde si sadnú, tak sa nájdete aspoň toho jedného vlastne, s ktorým si sadnete a prežijete 5 rokov najbližšie. My sme sa už počas toho prvého týždňa, v skupine sme boli nejak 25 asi, čiže tam už je ľahšie nadviazať ten kontakt, ale tiež to nie je jak na strednej, lebo vlastne prestávky väčšinou netrávite spolu. Veľa ľudí prišlo už v skupinkách a fakt ten čas, kedy môžete spolu tráviť čas, je len na hodine. Alebo keď si pojete na pizzu alebo na kávu cez prestávku. Ale to prvé stretnutie je také, že neviem. Lebo keď sme boli deti, je to ľahšie získať kamarátov. Ako proste dospelý človek príde a že budeme sa kamarátiť. No, poďme na toto. Na prvý deň. No, podľa mňa. Ja som prišla na výšku a som myslela, že jej tablet super, lebo na strednej som fungovala s tabletom. Oveľa viac vám treba notebook. Podľa mňa je to oveľa praktickejšie na všetko. Keď aj veľa prezentácií budete robiť, v tablete to nie je veľmi praktické. A aj prednášky, akože ja nestíham písať ručne. Ani na tablete, ani na akože papier. No nie, určite notebook. Notebook je veľmi dôležitý. A čo ja som si urobila, na prvý deň som si urobila proste foldery, kde som si dala predmety a tam som si automaticky, keď som mala hociaký dokument, hocičo, všetko som si tam vkladala, aby som v tom mala poriadok a najlepšie estetické pozadie. Áno, pozadie, potrebujete estetické pekné. Motivačný citátik si tam hodiť, widget, chápete? Rozvrh pekný si robiť. Čo tam ešte? Pekné foldriky, proste to... No počkajte, dáme vám túto, hej, že čo to je? Dáme screeny, to je môj, ale to je môj na druhý ročník. Áno. A tu je Emin na druhý ročník. A je to také proste, podľa mňa sa vám krajšie bude učiť, sa vám bude pekne pozerať na to a budete hrdí taký na seba. A kalendár by som ešte dala. No aj také, že proste učiť sa rozvrh. Ani nie, že rozvrh, ja by som sa v prvý deň hlavne obzerala po škole, lebo dobre, naša je malinká. Hej, ale keď niekto má proste väčšiu školu, čo si ja neviem predstaviť, lebo už na tej našej malej sa strácam, že netuším, kde sú tie učebne, tak fakt by som si proste pozrela, keby aspoň cca, že kde je aké číslo, lebo my máme v podstate iba Ačka
a aulu. Každé ráno tam idem s tým, že hľadám tú učebňu. Plus študijné nájsť. Študijné a knižnicu by som... Študijné oddelenie je proste hlavná vec. Tam idete so všetkým. Nemáte triedneho učiteľa, čiže to je váš triedny učiteľ, dá sa povedať, kto je tam. A pozrieť si, kedy majú otvorené. Majú strašne malo otvorené, takže si to naštudujte. A knižnicu hneď sa zaregistrujte. Akože keď máte kamoša, tak stačí jeden. Hej, my máme napríklad... Všetko na teba. Hej, platili sme 3 eurá, myslím, že sme platili za vstup, hej, a si požičame iba jednu učebnicu, máme do toho. A potom dávajte pozor, vracajte ich na konci semestra, lebo ja už som platila pokutu. Akože pokuta bola 80 centov, ale je lepšie ich vrátiť na čas. Aby si nemusela vypisovať knihovničke. Áno. No. Takže, ale čo sú, no tak dajme 3 body, čo sú hlavné. Nájsť si kamaráta, urobiť si pekné pozadie a kalendár, rozvrh. A zorientovať sa. A zorientovať sa. To sú 3 body, čo sú veľmi dôležité za nás. No a keď sa už bavíme o tých rozvrhoch, tak ďalšia otázka je, že čo by mal každý prvák vedieť o univerzitných rozvrhoch. Aspoň keď teda idete na našu školu, tak nečakajte mesiac dopredu rozvrh. Oni vám to dajú 2 dní dopredu a ešte sa to bude meniť. Proste nemôžete si nič plánovať. Ale poznám ľudí, čo sú napríklad na túke a oni mali 2 týždne dopredu, hej. Čiže je to fakt, že... Ale nerátajte zase mesiac dopredu. Proste to je tak, že 2 týždne budete vedieť dopredu. A no, o tých rozvrhoch najzaujímavejšie, najrozdielnejšie je to, že je to prednášky a cvičenia. A že tak je to rozdelené. Prednášky aspoň na našej škole sú dobrovoľné, vôbec tam nemusíte chodiť. A potom sú cvičenia, ktoré sú povinné a máte tam, akože môžete niektoré hodiny vymeškať. My máme napríklad 3 hodiny za semester. To je asi jediný rozdiel. Čiže celkom inak dosť. Akože nie je to, že úplne že málo. To je tak podľa mňa normálne. Že tak raz ochorieš a 2-krát si urobíš voľno. Potom máme, že cvičenia sú započtové a skúšky sú... Z prednášok viac menej. Áno, z prednášok vlastne. Aj tí vyučujúci sú rozdielni na tieto dve veci. A z prednášok ten učiteľ, profesor, hocičo, on vás skúša a započty robíte s tým, čo vás učí na započtoch. Na cvičeniach. Na cvičeniach. To je najväčší asi taký rozdiel. A tie body potom z toho sa vám sčítavajú a z toho vám vzniká známka na konci semestra. Ako si nájsť dobré miesto na štúdium na univerzite? My sa neučíme na našej škole, akože tak, že my tam nemáme, akože máme učebňu. Máme. Len je to, akože v živote som tam nebola, je to tak, kde pri knižnici. No akože to je, jak sa to volá, to sa nejak volá. Študovňa. Toto, presne. Tamto, akože je tam plagátik. My sme zistili, že to existuje asi po pol roku. Ano. Že tam je nejaká študovňa, ale sú to len stoly. Proste nie je to také, aspoň u nás to nie je také, jak si to predstavujete, a jak to je vo filmoch. Viem, že napríklad u Peška máme krásnu, hej, na medicíne. My máme miestnosť. My sa neučíme. Nie, ale dobre, aj keď ideme dačo robiť, tak buď sme v kaviarni. My sme Búbeli. Proste Búbel je naše miesto, kde trávime svoj čas, kde robíme všetky projekty a kde sa učíme. A potom doma. Hej. Reálne. Ale počula som akože na tej študovne všeobecne, že akože fakt sa tam ľudia chodia učiť. Že je to akože... Ja si neviem predstaviť, že som sa učila v miestnosti, kde sú ďalší 20 ľudia, ktorí sa učia, lebo Bluebell, akože áno, je to verejné miesto, ale v časoch, kedy tam my chodíme, čo je cez voľné hodiny alebo takto, tak tam nie je až tak nadrbané. Si neviem predstaviť, že v piatok večer by som sa išla učiť tam. Nie, je tam úplne prázdno. A študovňa je podľa mňa takto nadrbaná, ak je piatok Bluebell. Naša asi nie, ale všeobecne študovne áno, tak to predstavujem. Neviem, najviac sa učím doma, ale hlavne asi potrebujem to rozprávať. Keď sa fakt, že učím, tak si to potrebujem rozprávať a neviem, čo by som robila v meste. A v študovni s inými ľuďmi, jak by som si to rozprávala. Možno tam by si našla kamošov. Nie všetky predmety sa dajú učiť s ľuďmi, ináč som zistila. Mne sa všetko učí lepšie s ľuďmi. Nie. Dobre, matiku? Lepšie s ľuďmi. Tak to nie. Na matiku jedine vám treba tablet. To určite. Alebo papier. Ináč aj na podnikové hospodárstvo. To bolo fajn. No dobre, tak my rátame, hej. Hej tam. Ale na ostatné akože vôbec. Čo sú kreditné systémy a ako fungujú? Aby ste boli v obraze, my netušíme. Ja viem. Ty vieš? Áno. Tak ja neviem. No, raz som to kredity, vy buď vyberme si predmet má 3 kredity. Väčšinou to je od 0 po 7, aspoň my máme najviac 7. No, a ty vieš získať buď 0 kreditov, keď neurobíš tú skúšku, alebo, ten predmet neurobíš, máš 0, alebo získavaš plný počet. My si dáme, že 3 je plný počet. Máš 3. Žiadna iná možnosť, nevieš získať len 2 kredity. No, my máme dané, že väčšinou máš na semester daný, že máš 30 kreditov minimum.
naša škola je, že ty máš určené predmety, ktoré musíš urobiť za ten semester, či my si nevyberáme predmety. Stále nám to vyjde na tých 30. Niektoré školy majú, že svedia aj 60 ich nahádzať, keď sú veľmi študijne založení. A potom, a tie kredity, to neviem, tak to hovoril, sa odvíjajú podľa toho, že koľko by si štúdiu na tú skúšku mal venovať. Že jeden kredit je nejakých 6-7 hodín, alebo také, čo hovorili. To preto matika mala 7? Áno, a že keď máš napríklad 3 kredity, tak si dáš, vynásobíš tým číslom a toto je, že mimo školy, koľko by si času tomu mal venovať. To nám takto raz hovoril, akože na tej škole. Neviem, či nie. Tak som to proste tak raz vysvetľoval, ako tam na štatistiku vyšlo, no neviem, aké číslo, v živote som toľko času tomu nevenovala, akože podľa ich. Akože venovala som tomu dosť veľa času, ale neviem, či až toľko. toľko. To bolo, myslím, 6 kreditov, bola štatistika, bolo 7. Najlepšie tipy na poznámkovanie počas prednášok. My máme väčšinou poznámky z prednášok od starších ročníkov, ale ja som človek, čo sa nevie učiť z cudzích poznámok, čiže my to vždy si upravujeme, akože máme to prepísané. A ja si vždy spravím aj výcud s výcudcov. Ja mám robiť výcud s výcudcov z výcudcu, takže to je... Chodím to proste do ChatGPT a nech mi to dá na fakt na kratučko, akože nepoužije tam presné slova, ale aspoň aby som mala poňatie, o čom to je. To si prečítam a potom idem, keď sa tomu chcem venovať ďalej, tak idem proste na menší výcud. A ja som napríklad vo Worde, to je zároveň aj taký tip, robila, že ja som si nedala celý predmet do jedného, ale mala som v priečinku proste 13 prednášok, čiže som mala 13 Word dokumentov s názvom a tým pádom sa mi to oveľa ľahšie tam zaradzovalo, keď som napríklad bola na skúške, že z ktorého to bolo a lepšie sa mi to zaradilo a bolo to aj také krajšie na pozretie, keď som tam nemala 50 strán vo Worde a z toho sa učiť, čiže to bolo také krajšie. Čo sme robili, bolo, že sme si v ChatGPT vytvorili kvízy. Áno. Proste sme si tam naskanovali celú jednu prednášku a proste sme sa ho pýtali, no teda akože sme ho popýtali, nech nám proste spravia, neviem, 30-bodový kvízik. Hej, na ABCD, my máme ABCD väčšinou skúšky. To boli ale aj na započty, myslím, že sme to dávali. Nepamätám, ale proste opýtate ho, nech dáte tam svoju prednášku, nie že dáte, že urob mi o tomto, proste tam dáte celý text, čo máte a dáte, že nech ti urobí test ABCD, ty si ho vypíšeš na papier a potom, že ti dá odpovede a skontroluješ si. A tak som sa učila vlastne na mikroekonomiu aj na makro. To je podľa mňa také, lebo on vám teda aj také podobné možnosti, takedy vám dá úplne dačo od veci a možnosti, ale je to, aspoň sa vám to dáva do hlavy tým, že to robíte a máte pocit, že študujete. To je asi taký najlepší tip. Potom ty si dosť kartičky používala. Na štatistiku som to používala aj na matiku som to na derivácie a integrály určite si urobte kartičky, jedna strana, druhá strana, lebo to sa musíte nabifliť. Proste vám to pôjde do hlavy a musíte sa to nabifliť. Tie vzorčeky. Ja som tam dávala aj teóriu, akože čo bola. No aj na štatistiku som to robila, ale to mi napríklad, tam mi to vôbec nepomohlo, tieto kartičky. Ako zvládať stred zo skúškového obdobia? No tak, pre mňa to je hrozné. Ja aj keď tie skúšky fakt sú ľahké, tá škola je všeobecne, by som povedala, že z ľahších určite. Ja som človek, čo sa strašne stresuje v kuse, čiže stresujem aj z toho. Napríklad bola štatistika v piatok skúška, ja som v pondelok ráno revala, že som v riti. Aj keď potom som bola v pôde, ale bola som v riti. Ja som v strese celú skúšku obdobie. Len z toho pocitu, že musím to dorobiť. A nevydýchnem, kým to nedorobím celé, potom som super šťastná. Ja doteraz nechám vydýchnutá z letného. No. Akože ja už to potom akoby tak strebem a je to na takom akoby stlmenom volume, ale aj tak to je také, že... V podvedomí to mám v kuse, že mám skúšku, neviem si ani oddychnúť, neviem nič, proste v podvedomí mám vždy skúšku. Ale akože pre termíny sú podľa mňa super, my sme ich nevyužili minulý rok, lebo ty si bola v Dubaji. Ja som bola preč. A ja som nechcela ísť bez nej, takže sme nešli. Nájdite si kamaráta na skúšku, to vám pomôže podľa mňa so stresom. Fakt, nebola som ani na jednej skúške sama, proste ideš s niekým. Na marketingu, čo si opakovala. Dobre, lebo som to neurobila. Tam som bola nútená ísť sama. Ja na štatistike dvakrát, aj na započte, aj na dvakrát na skúške. No ale keď idete na skúšku, tak určite lepšie ísť s niekým, lebo keď si nie ste proste pod tým stresom, že tam čakáte, ale rozprávate sa o dačom inom a je to príjemnejšie. Ale stres počas skúšky, neviem, či sa tomu dá vyhnúť. Neviem. To je proste taký ten prírodzený stres. To aj keď viete, tak proste máte z toho stres. Lebo je to také, že postavíte sa tam pred toho človeka a neviete, čo na vás vybavne. Mne celá skúšková pomáhala fráza, že aj keď som sprostá jak poleno, tak aspoň som pekná.
Som sa pekne obliekla na skúšku. To bolo reálne, to bol môj život celý január. Proste, že som pekne oblečená. Síce môžem byť hlúpa, ale aspoň som pekná. Áno, to je múdre. Lebo napríklad zavidím chlapcov na skúškom, lebo oni si vyťahnú oblek raz za pol roka. Každý deň prídu v tom obleku. Dievčatá, ja nemám vôbec veľa takýchto oblečení, aj keď mám šaty, tak sú skôr letné, nie sú na skúšku v zim, akože v januári, keď idete na skúšku, je to fakt akože sranda sa obliecť. A vám treba 7 outfitov pomaly, aby ste všade vyzerali reprezentatívne, lebo potom vám budú dávať blbé pripomienky, že nie ste slušní. A potom to niekto príde v mikinke. S mackom, či čo mal? Macka. Takže tak. Ale akože asi sa tomu nedá vyhnúť. Oblečete sa pekne, budete proste šťastní z toho. Mne by asi ani to, že sa reálne biflím, ani to by ma asi nezachránilo. Nie, proste ja budem v strese, aj keby to celé viem, tak budem v strese z toho. Keď máte dar z rozprávania, dar rozprávania, tak proste sa vykecáte aj s hocičím, že ani nemusíte do toho pomaly ani kúknúť. Áno, ale napríklad nie všetky skúšky sú kecacie. My máme, viacej sme mali ABCD, a potom akože grafy napríklad sme mali kresliť a opisovať ich ručne, že nerozprávali sme priamo s tým učiteľom. A potom sme mali aj rozprávacie. A potom ešte jeden sme mali typ, normálne, že otvorené otázky, ale píšete ich. A príklady. Ďalšia otázka je, že či je dôležité byť akože aktívnym v školských aktivitách. Ja neviem, či máme dajaké. Máme, len väčšina je v Bratislave, lebo sme Bratislavská univerzita. Športové viem, že máme, ale všetky sú vlastne v Bratislave. A neviem, či tam sú nejaké súťaže, aspoň ja som ani nepočula. Už na Instagrame tam sa, akože som videla, že tam dávali nejaké súťaže, ale nie je to podľa mňa akože absolútne podstatné. Viacerí išli do toho. Neviem, čo chceš povedať. Proste politici, ale na škole. Ja aj školského parlamentu. Tam išli viacerí ľudia, akože bolo to dosť veľký záujem z nejakého dôvodu. A ja som chcela ísť, ale ma nechcela, tak som nešla. Ja som nechcela ísť. To je napríklad taká mimoškolská aktivita, čo bola populárna u nás, čo sa ľudia chceli zapojiť. Ale nemyslím si, že akože ma to nejak ovplyvňuje, že tam nie som. Ako si vybrať správny študijný program alebo špecializáciu? Tak my máme na fakulte 2. My máme obchodné podnikanie a je tam ekonomika a manažment podniku. Ty si dobrá, ja viem iba, že EAMP. No, tak vidíte. A môj výber bol taký, že my sme sa na tom s otcom pozreli a sme boli takí, že tu idú 30 ľudí, tu ide 120 nejak primali. Tak sme boli takí, že keď tam primajú 30 ľudí, tak je to akože lepšie, nie? Proste tak sme sa na to pozreli. A sme boli takí, tak som sa prihlásila tam. A ten prihlasovací systém nejak mi nešiel dať ešte aj na tú druhú možnosť, akože na to ekonomika manažment podniku, že keby ma tam nepríjmu. A tým pádom som bola prihlásená na jedinú vysokú školu, kde prijímajú 30 ľudí. To bol moja jediná, ja som nebola nikde prihlásená. A ty si išla ešte cez tieto? Cez CIO. Už aj kebyže náhodou chcete za našu akože školu, tak robte podnikového hospodára. To je ekonomická olympiáda, ktorá je primitívna. A je online z domu. No my sme napríklad na škole nemali a ja som ani nevedela, že som robila s CIO. Nás učila jedna profesorka z EUBY, takže my sme to od nej vedeli a vlastne aj ja som mala normálne ekonomiku 2 roky, čiže akože tak sme to sa nejak dostali k tomu, ale proste robte to, lebo akože kebyže sa mám na túto školu dostať cez CIO, tam ma drbne. No a fakt, že 80% lebo je ťažšie, jak celá táto škola. No, akože nebolo to nič hrozné, ale určite to bolo ľahšie ako tá olympiáda. A fakt 80% ľudí na našej škole, aspoň v našom ročníku, je cez tú olympiádu. Tak je to proste primitívne. Ale akože ja som sa na to pozerala tak, že ja som chcela ísť na niečo s marketingom, manažmentom. Ale proste, ak som si pozrela, ja som si pozrela aj rozvrhy tých ročníkov a jak som videla, že proste matika je v EAMP proste XY rokov a u nás iba prvý pol rok, tak som bola taká, že OK, vieme, kde ideme. A plus tam bolo viac zameranie na marketingu, proste som si pozerala to 30-slajdové prezentácie na aby som sa rozhodla. A tam nebol nikde rozdiel, iba v tomto že OK, marketing. A ty sa hlásila tak kde inde, čo na toto? Kde som ešte mala prihlášku? Tuke, na FBI-ko. Robiť, ak ťa škola prestane baviť, alebo sa cítiš, že si vybral zlý odbor? Tak mňa tá škola prestala baviť tak po prvom týždni. Ja som tam nešla ani nejak motivovanie, mňa to fakt nejak nebavilo proste vôbec. Ja som sa tešila. Ale tým, že som z gymnázia, tak viem, že nemám inú možnosť, takže to ma motivuje a je vpred. Ale čo robiť, ak ťa škola prestane baviť? My sme
prvé mesiace na škole sme sedeli na prednáške ešte s viacerými ľuďmi a sme si povedali, že my musíme niečo vymyslieť na to, aby sme mohli skončiť, akože aj tak dorobím tú školu, ale že aby sme mohli skončiť tú školu, že proste my budeme milionári predtým, ako skončíme školu. A to ma poháňa vpred, lebo proste robíme dačo popri tom a tá škola fakt není, že prioritou, dá sa povedať, v čom, že to není jediná vec, na ktorú sa spolieham v budúcnosti. Na tento podcast. Na tento podcast sa spolieham, ja tomu verím. No, ale to musíte sa ísť niečo iné. Akože popri tej škole. Podľa mňa nejakú aktivitku, no, ktorá akože proste je zábavnejšie. Akože možno niekto to vie spojiť aj s praxou. Že sa nespoliehajte 100% na tú školu. Akože, že nič nebudete doma na riti sedieť, budete chodiť do tej školy a že vyjdeš zo školy a budeš milionár. Proste, nie. Ale akože napríklad ja som sa tešila do tej školy, akože ani nie kvôli tomu, že akože wow, vysoká škola, super krásne, úžasné životné obdobie a neviem čo, ale z toho, že ja mám rada ten školský akože kvázi systém, že proste mám rozvrh. Áno. Proste, že mám čo robiť. Ja milujem sa proste obliec, ísť do mesta, aj keď sneží, aj keď prší, aj keď je horúco, proste, že mám zmysel toho dňa. Motiváciu výsť domu. Áno. A proste akože sa cítim taká produktívnejšia. Nie z toho, že wow, učím sa. Nie. Proste iba z toho, že niečo robím. Aj keď sedím na riti na tej prednáške, tak sa cítim aspoň trošku lepšie, ako keby som proste... Sme tam. Hej. A čiže akože ja som sa z toho tešila, ale už keď ma toto prestávalo baviť, to už bolo zlé, tak som si začala romantizovať život. Napríklad? Krásne poznámky. Vtedy sme začali vyrábať pozadia. Proste fakt, že všetko si robí tak, že proste dobre, ja sedím na tej prednáške, nič ma nebaví, ale ja si robím kanvu. Ja sa tam proste Canva, bože. Toto keď budete s kamošom dajakým, si to kúpte. Reálne pro túto verziu. Proste si ju kúpte na rok a máte vybavenko. Také plusové body ale nie, že akože od učiteľov, plusové body od vašej duše, že máte peknú prezentáciu, vy ju zbucháte za 10 minút a je krajšia, jak proste všetky z PowerPointu, čo sú tam prezentované. A viete tam robiť prezentácie, viete tam robiť dokumenty, viete normálne písať aj do Wordu, akože ja to nepoužívam, ale viete to, keby náhodou. Viete letáky, plagáty. Proste život je krajší s tým. Hoci čo s tým viete robiť. Fakt, že reálne celý náš podcast je s Canvy. Áno, používame to fakt, že aj na to a do školy každú jednu prezentáciu tam robíme. A fakt sú také, že wow. A idete na kávičku, bože, ja milujem, keď mám voľnú hodinu a môžem ísť na kávu, ja si to tak užívam, to je proste úžasné. A akože som si potom začala robiť aj srandu z tej školy. No, však to je celá sranda. Akože áno je, ale proste chápeš, že som predtým bola taká, že nechcem chodiť neskôr na prednášky a takto a teraz som taká, že 5 minút, 10, 15, 20, čo tam potom. Ako riešiť situácie, keď nerozumieš látke alebo zaostávaš štúdiu? Absolútne nijak. Proste si sadni na riť a sa s niekým, kto to rozumie, sa o tom pobav. Mne tak pomohol David, shoutout, spolužiak na štatistike. Proste ja som ho donútila, proste som ho zavolala a som ho donútila, že ja ti prečítam zadanie, poviem ti, ako by som to riešila a ty mi povieš, či je to dobre alebo zle. A tak sme museli prechádzať asi 15 vecí a proste on sedel a mi iba povedal, že áno, dobre si to vyriešila alebo nie, tak toto máš vyriešiť. Tam sú rôzne možnosti riešenia. A proste fakt si nájsť niekoho, kto vám to vie vysvetliť. Tam si navzájom reálne akože pomáhame v takýchto veciach. Že akože nie všetci, ale tak, že niekto vie matiku, niekto vie toto, tak sa proste navzájom doplníme. Čiže asi tak, ale akože ja som v živote, aspoň teraz za tie rok a dačo, som nešla proste za profesorom. Že čauko. Proste Ani proste na štúdiách som nešla. 25 dospelých ľudí, myslím, že jeden z nich minimálne bude vedieť, čo treba robiť. Ale zase akože napríklad na cvičeniach sú ochotní vám pomôcť. Akože nehovorím tak, že akože sú konzultačné hodiny. Išli sme na konzultačnú zo štatistiky. To mi pomohlo. No, akože áno, kus, ale nič moc, ale je to také, že musíte ísť tam s otázkami. Aspoň teda my sme tak mali konzultačnú. Proste máme napísané otázky, tak sme prišli a to nám zodpovedali. Áno, ale nie také, že teraz vám prejdú znova učivo, akože znova to isté učivo, čo bolo. Ale čo som ešte chcela? Ja, že tí cvičiaci sú akože ochotní aj na tých cvičeniach, proste, že rozumiem, tak oni to zopakujú, hej, akože nie sú z toho nadšení, lebo im to akože stráca im to čas, ale sú podľa mňa ochotní. Pomôžu, hej. A nie je to zase také ťažké. A keď tak fakt máte spolužiakov. Ako si vytvoriť sociálny kruh a poznať ľudí nových na vysokej škole? My sme podľa mňa veľmi zlý príklad na toto. Tiež si myslím. My sme zavretý kruh. No, vytvorili sme si kruh a boli sme to my dve. Úsečka. My sme si vytvorili iba takú úsečku navzájom a tým, že nie sme ani jedna z nás, že by tak veľmi išla spoznávať ľudí, že proste sme sa tak usídlili,
Tak už asi na to bolo nejak neskoro si vytvoriť. A tak a potom bavíme sa so všetkými, ale nemáme akože nejaké bližšie vzťahy s nimi. Proste kavičkoví partneri sme my dvaja cez prestávku. Čiže na toto vám nevieme zodpovedať, ako si vytvoriť ten, jak to bolo? Kruh, sociálny. Kruh bolo ten sociálny, že sme sa začali rozprávať. Začnete sa rozprávať, preboha, prídete s nimi za otázkou, že potrebujem pomôcť s týmto, oni vám pomôžu. Asi hej. Dobre, aké sú najlepšie spôsoby, ako si udržať motiváciu počas dlhších semestrov? To neviem, či sú dlhšie semestre, bo každý trvá rovnako, ale ako nijak. To proste iba odchodiť. To tak vám rýchlo zbehne, to ani neviete, jak proste to rýchlo. To je my máme 13 týždňový semester. Vojdete do školy, informácie o 3 týždne, to ani neviete, jak započet. O ďalšie 5 týždňov ďalší započet a zrazu máte skúšky. To fakt vy ani neviete, to strašne rýchlo ide. Brutálne. Tým, že to je ešte rozdelené, tak to nie je vôbec jak stredná škola, že to nemá konca. Toto ide. A hlavne to je také rozhadzané. Lebo proste stredná bolo také, že nasekaný rozvrh, keby proste od 8, ja neviem, do 3. A tu nás sme dobré, sme od 8 do 5. Máme voľné, ale hej. Štvrtky boli len telesná, čiže boli voľné. Fakt to máte, my sme väčšinou pondelok sme mali nasekaný a potom už po 2 hodiny denne. A teraz máme, že 2 hodiny denne a jedine útorok máme nasekaný a piatok máme voľno. Čiže to je fakt také, že kavička medzi tým, projektik si ideš urobiť, fakt to je, že... Proste stalo sa tam nájsť nejaký taký ten highlightik. Že ani jeden deň není taký úplne, že to ideš dať čo si urobiť. Asi šťastný. Tak. Ako sa pripraviť na stáže a pracovné príležitosti už počas štúdia? Začať skoro. Tak podľa mňa už ideálne je podľa mňa, v prvom ročníku vás veľmi ešte nechcú, aspoň keď ja som si pozrela, lebo ja som chcela ísť na prax akože čo najskôr, ale v prvom ročníku oni väčšinou nechceli, lebo tam vlastne ešte neviete nič, dá sa povedať. A od druhého ročníka vlastne ja už si hľadám takúto prax, kde by som mohla chodiť počas štúdia, že mi to, aspoň by som vedela na tú školu nahľadať aj z takého hľadiska, že fakt si to skúšam proste niekde robiť, som v tom prostredí, kde ľudia robia takéto veci. Čiže podľa mňa treba fakt od druhého ročníka si niečo nájsť, aspoň sa pohybovať v tej sfére. Ale pripravte sa na to, že potrebujete, lebo ja už tú prax mám, len nemám pošikané dokumenty k tomu. Proste neviem, čo tam mám vpísať, neviem, či mi to má podpísať dekan, nič netuším. Takže keď máte niekoho z vyšších ročníkov, ktorí akože toto už robili, tak si to zisťujte, lebo proste potom budete v rici. Čo sú najväčšie chyby, ktoré robia prváci a ako sa im vyhnúť? Očakávania vysoké majú. Akože aj od toho prístupu, aj od tej školy, aj od toho, že si ich niekto pamätá. Proste to je také... Také, že strach. Hej, také, že Ježiš, ja keď teraz jedenkrát nepojem na prednášku, tá neviem čo, akože on si ma zapamätá na skúška, čo proste, či tam som, či tam nie som. Akože zase tiež podľa mňa nie je dobre neísť vôbec na žiadnu prednášku. Podľa mňa treba sa tam aspoň párkrát ukázať, lebo ten človek si zase ťa pamätá, že ťa videl niekedy, ale proste on si nepamätá, koľkokrát si tam bol. Preto dávajú prezenčky, lebo oni si absolútne nepamätajú proste, že koľkokrát ty si tam bol nastúpený. A čo bola až taká chyba? Neviem. Nevyčerpajte si tie 3 tieto. Tie 3, my máme aspoň, tie absenčky, čo máme povolené, si ich nevyčerpajte na konci. Najlepšie ich využiť tak v strede. My sme si robili taký voľný týždeň. Jeden si treba nájsť na chorobu, si ho nechať. Lebo tak trošku my sme to neurobili a potom sme chore týždeň chodili do školy, sme mali toaleťaky, spreje do nosa. A tak ja som podľa mňa aj teplotu, ale ja som tak iba sedela pri tom. My sme mali teploty. To bolo hrozné. My sme vtedy mali sprej do nosa, mali sme nejakú vodu, mali na nožtek krémik sme mali, toaleťaky a ešte čo sme mali. No toto sme urobili a potom jeden je ideálne si nechať na posledný týždeň, lebo započty sú v predposlednom a vy keď ich urobíte, posledný týždeň nemusíte ísť vôbec do školy. Alebo nechoďte na ten predposledný, učte sa na započet a spravte ho posledný týždeň. Hej, proste tak si to treba rozvrhnúť. Ale určite nebudete 2-krát chorí, podľa mňa za rok. Za rok, hej, za pol roka. Či za pol roka, myslím, tak. Takže tak. Ako nemôžete ísť na týždeň na dovolenku? No, takže toto boli také základné asi otázky. Dúfame, že sme zodpovedali na všetko. Keď, tak sa nás opýtate. A ideme na tipy a triky, čo sme za náš rok štúdia na vysokej škole získali. Dobre, takže ako prvé, tu máme to, že proste je strašne dôležité používať nejaký time managementský vec. My si robíme veci v kalendári, fakt, že všetko. Tam proste hodiny tam máme vyznačené od minúty do minúty.
proste fakt, že 130 či 130, 90 minút, proste ak to je. A všetko fakt, že prestávky, to kedy idem, no teda ty cvičíš, to kedy ideme na kávu. Máte, si to tam proste no máme my danú, kedy máme kávu, proste to tam máme, kedy mám stredko, proste všetko tam mám vpísané, lebo oveľa je taký, nie ste v strese z toho, že ježiš, toto mi treba, proste vidíte tam všetko. Ten kalendár je podľa mňa zachrana, proste je to pekné, ste z toho šťastní, že to splníte tú vec a je to také fakt, že veľmi praktické. Čo je tip k tomu kalendáru, tak si vytvorte XY kalendárov. Ja mám proste kalendár na osobný život, na život s mamkou, na život so psami, na pracovný život, škola, s tebou, podcast, všetko. Ale akože nemám tak, že iný kalendárik na akože inú hodinu, nie. A vy ho viete potom vypnúť, ktoré nechcete vidieť. Ano. Proste fakt všetko tam viete si zdieľať. My máme zdieľaný kalendár, čo sa týka podcastu. Fakt všetko tam viete urobiť. Čiže toto je také akože... A to som prvý rok nerobila veľmi. Hej. Akože neišlo mi to až tak. Ale teraz naplno idem. Je to estetické, je to pekné, je to zorganizované. Však tu vám dáme fotku kalendáriku. No tak. No, to by nestále, ale proste... Tu je druhý typ, že choďte na prednášky v tom zmysle, že ukážte sa na prvej, lebo proste tam máte všetky informácie. Prvých troch, by som povedala. Áno, takže aby ste mali prehľad, o čom to je. Potom vy sami zistíte, či tá prednáška je podstatná pre vás, či vám dáva niečo, alebo nedáva niečo. To si viete sami určiť. Niektoré prednášky pre mňa boli fakt, že strata času proste úplná, lebo napríklad ten štýl vyučujúceho, jak učil, tak mi absolútne nevyhovoval a viac som urobila oveľa viac doma. Niekde som chodila kvôli tomu, lebo poznámky, proste mala tá vyučujúca úžasné poznámky, čiže som tam chodila, aby som ich mala tiež také úžasné. A vy, no, to musíte tak cítiť, či to je podstatné tam ísť. Ale akože prvé 3 týždne by som chodila na prezenčky. A fakt, že minimálne, tak keď máme 13 týždňov, tak minimálne 5 krát sme boli stále. Len určite si nepovedzte, že ak ja tam nebudem chodiť a v živote tam nejdete, lebo je to nepovinné. Proste treba mať prehľad, uvidíte to vyučujúceho, aký je a tak ďalej. No hej, však my sme v podstate zistili, aké boli na skúške tým, jak sa správali na tých prednáškach. No, hej, čiže... Viete ho tak vyčítať. Áno. A akože aj keď možno nechcete sedieť na tej prednáške, tak viete si tam robiť zadania z iných cvičení. Proste sadnete si tam, hráme tam pucle, počúvate ho v pozadí. Za iných cvičení, hráme tam pucle. No, hráme tam pucle. Proste robiť, aj keď si robíte iné veci, aspoň v pozadí vy to vnímate, hej? Čo sa tam deje. Tak, hej. No. A viete tam a máte dobrý pocit z toho, že tam ste. Ja som tam ešte aj spala. No, to ti veľmi nevyšlo. Však ťa videl. Ale nevidel ma vtedy, čo som ležela na tých celých oných. No, hej. Ale tak napríklad v prvom semestri sme chodili skoro na každú prednášku. V druhom... Už sme nechodili. V druhom semestri sme nikde nechodili. Proste vôbec nám to nevyhovovalo. A teraz zatiaľ chodíme. Nevynechali sme ani jednu. Dobre, okrem môjho prvého týždňa, že som tu nebola, tak som nevynechala. Dobre. Ideme. Vypracovajte si poznámky priebežne. Je to super tip, aj keď ho nerobím. Akože snažíme sa ho robiť, lebo aj keď v podstate my sme mali prednášky či poznámky z predošlých ročníkov, tak my sme, aj keď sme sedeli na tej prednáške, tak sme si to robili aké vtedy podľa seba. Čiže akože je to fajn, nestrácate potom počas skúškového ten čas s tým, lebo buď by ste mohli oddychovať, alebo práve že sa učiť. Ale je to ťažké to robiť. Akože hej, proste také, že teraz sa mi nechce, potom už meškáš, potom si stratený a v tom skúškovom, aj keď je to už na poslednú chvíľu, ale vtedy majú tie poznámky všetci. Čiže hoci koho opýtate a viete si ich upraviť. Ak nie sú ľudia takí, že od vás popýtajú 10 €. Študuj s ostatnými. Ja by som to dala, akože áno, je fasa študovať aj ako na skúškové s niekým, akože proste mať study partnera. Ale ja toto beriem aj tak, že proste všetky skupinové zadania, ktoré máte, proste vypeckovať. Lebo to je tak primitívna blbosť. Proste či už je to prezentácie, či je to nejaká semestrálna práca, proste hocičo. Vypeckujte to fakt na najvyšší level, jak viete, lebo proste sú to fakt zadarmo body. Proste to stačí, že aspoň dačo o tom viete, aspoň máte peknú prezentáciu, proste robíte to 2, 3, proste máte spoločný čas na kavičke. Proste fakt to nemôže byť už viac príjemné, jak to je. A fakt sú to zadarmo body. Určite sú to ľahšie získané body ako za počtov skúšok, lebo toto proste... Robíte ChatGPT, používajte Gemini, používajte, všetko používajte. Nám aj sami to povedali, že môžeme to využívať, lebo hlavne na tom sa im ukáže, keď tam napíšeme úplnú blbosť, vieš, že proste nevyužívajte ho, že skopírujete všetko, čo vám povie a hodíte to tam, musíte s ním vedieť pracovať, že aj na tom im sa ukáže, že aký si múdry, hej, že čo tam dokáže dať.
tým, že to tam dáš, ty si to prečítaš, proste, že aj keď s ním pracuješ. A veľmi sme ho veľa využívali. No teraz ho využívame. Akože fakt na každú jednu vec ho využívam. Na každú jednu. ChatGPT viac ako Gemini, ale Gemini som využívala asi pri marketingu najviac. Tak on má aktuálne aj tieto. Fakt, ale akože overte si tie informácie, čo vám dá, ale proste on vám napríklad, ja neviem písať slohové práce a také, nám trebalo písať 25 stranovú, tým pádom sme ho tam využívali, aby nám to... Akože aj ten možno základ textu bol náš, ale nám to upravoval do Gemini sme to dali preto, lebo Gemini viete vkladať obrázky, takže som nám vložila celú prezentáciu, ktorú sme mali a na základe toho nám robil texty a potom sme to už iba to ChatGPT dával, nech nám to akoby rozšíri ten text. Proste na XY slov. No to sú len fakt, že také veci, že to, keď človek nevie, tak to nám pomôže, ale boli to naše vedomosti, čo sme tam dávali. Tak. Nepodceňuj spánok. To je správne. Ja, keď nemám 10 hodín spánku denne, ja som vypnutá, spím po obede, ako ja spím po obede, kľudne príjem po predmetoch, treba robiť veci, to ma nezaujíma. Spánok je dôležitý, lebo keď nemáte veľa spánku, ste vypnutí. Káva to nenahradí. Je to pravda. Akože ja som tento týždeň išla na 6 hodinovom spánku a už tretí deň som to nedávala, ale tak som to nevedela dohnať, takže som si to dohnala tak trošku dneska, som išla spať o 9. A zobudila som sa o 7 ráno. Akože je to skoro, ale ja som mala dneska program. O 7 som už to mala byť, ja som zaspala. No, Ema je napríklad vstávač. Kedy máš prvý budík? Nie, kedy vstávaš z postele? No, za normálnych okolností? Keď ideme, máme školu 9:45, čo väčšinou začíname. Kedy vstávaš? 5:55 mám budík. Ale teraz tento týždeň, čo sme mali... Kedy vyjdeš z postele? Tento týždeň to bolo 6:30. No, ja keď mám hodinu 9:45, vstávam 8:30 z postele. A to idem električkou do tej školy, aby mám ďaleko od tej školy. Ja si fakt ten spánok cením, využívam každú jednu minútu, čo mám. Takže nepodceňujte ho a spíte čo najviac. Bude vám lepšie. Akože hej. Dobre, čo máme ďalej? Zostaň aktívny. No dobre, tak to je akože skôr na teba. Akože v kalendári, ešte zatiaľ som bola chorá, ale do toho kalendára mám proste, hneď ak dostanem rozvrh, tak si ho dám do kalendára a proste, čo chodím cvičiť, tak proste si dám pevný rozvrh, kedy tam pôjdem po škole, medzi školou si to tam nahádžem, aby si proste nesedel doma a mal aspoň dobrý pocit z toho, že niečo robíš. No akože, ja keď som chodila cvičiť, tak to bol strašný detox. A proste, keď máš akože celý deň nadrbaný prednáškami a máš jednu voľnú hodinu, tak je to super tam medzi tým ísť. Akože áno, trepeš sa s viacerými vecami. To áno, je to také, že... Dobre, my máme blízko školu a fitko, ale kebyže som trepať na druhý koniec mesta, tak to asi seriem. Nestíha sa. My máme hneď pri škole, reálne. Ale akože aj všetci, čo David alebo Viktor, čo proste sú tak proste áno, všetci sú takí, že sa cítia ako znovu zrodení. Aj keď tam pomaly nič neurobíte, ale iba ten pocit, že tam vojde, že neviem, aj keby sa len prejdem na pase, zabehám si tú hodinku, čo tam mám, proste je to také, že vypnete od tej školy, fakt pustíte si tam seriálek, hudbičku a máš taký dobrý pocit zo seba, že si len nepresedel keby ten celý deň v škole, hlavne keď je zima, je to tam fakt depresívne, akože v tej škole tma tam je, učíte sa tam, tak vybehnete aspoň do posilky. Čiže určite odporúčame. Pomodoro metóda by mala byť normálne, že na strednej alebo základnej by ťa to mali naučiť, že to využívaj. Podľa mňa na strednej. Proste, ja som to akože nepoznala, ale ja reálne pomocou nej sa viem učiť pôjde 8 hodín. Akože ja nie som až taká zdatná, ja sa tak viem učiť max 3 hoďky. Max, to je proste fakt, že max. Ale akože je to super. Ja hlavne sa neviem učiť, keď mám dlhý text, ja to neznášam, nenávidím proste súvislé texty, ja musím mať poznámky, akože také fakt, že odrážky krátke, ale tie flashcards, co to volá, toto viem robiť 4 hodiny na Pomodore, ale fakt, že flashcards, ale proste aj tak vám to treba pripraviť, takže aj tak proste už sa učíte z toho, že to iba pripravujete. Ale matiku na Pomodoro, fakt, tým, že matika rýchlo ide, keď sa ju učíte, akože rátanie príkladov, na Pomodoro, vám to tak zletí ten čas a fakt sa tomu venujete. A pre tých ešte ináč nevedia, čo je Pomodoro. Tak je to, že si rozdelíte čas. Ja si napríklad rozdeľujem čas na 25 a 5 minút. 25 minút sa učím a 5 minút mám voľný čas. Ja som si dala 15 a 5. Napríklad, viete som dať aj, že na matiku som si dala 50 a 10. Ema, nemôžeš odísť polke rozprávania? Ale však to úplne v pohode. No, tak teraz pokračujem, kým ma tu leze. Mala som, že 50 a 10 na matike a
fakt, počas tých 50 minút nie som vôbec na mobile, mám ho otočený, mám ho vypnutý, proste nie som. A počas tých 10 minút proste ja si zahrám solitéra. Proste gebuzinky si zahrám hry na mobile, proste fakt, že vypnem a potom tam mám každé 4 tie režimy, či ak si to poviem, mám dlhú prestávku, buď pol hodinka, alebo hodinka, idete sa napapať všetko. Ale fakt to pomáha, že, lebo vy keď sa učíte 4 hodiny v kuse a si nedáte pauzu, vám mozog podľa mňa prestane fungovať. To podľa mňa nie je možné. Tak. To boli naše otázky zodpovedané, tipy a triky. Keď vás fakt niečo napadne, kľudne nám aj napíšte, my vám odpovieme, ak idete do prvého ročníka, alebo ste tam práve teraz. Sme jak veľké odborníci. No dobre. A my sme si pripravili taký kvíz pre vás a zároveň si ho robíme my, či sme si vybrali dobre. A že ideme zistiť, aký sme typ osobnosti a či sme, ja neviem, ekonomicky, na umelecký tam bol typ, nie? A také, že aká škola je pre vás výhodná. Takže ideme na to, hej. Tie otázky vám budeme dávať, poďme asi ďalej od seba. Hej. Otázky budeme vám dávať tu. Vidno ešte? Hej. Otázky budete mať tu mať aj 4 možnosti, že to bude ABCD a zapisujte si, zapisujte si ich, lebo podľa tých ABCD zistíte. Hej. Čo? Chápeme? Čo budete? Úplne sa chápeme. Takže prvá otázka. Už to celé ideme čítať? No. Idem prvá? Takže ideme prvá otázka. Ak by si vyhral 1 000 000 eur, čo by si s nimi urobila? Investovala by si ich do rôznych projektov a podnikania. Použila by som ich na cestovanie a objavovanie nových miest. C. Rozdielala by som si ich na charitatívne účely a podporu miestnych komunít. D. Uložila by som si ich a rozmýšľala, ako ich najlepšie zhodnotiť v budúcnosti. Ak máš voľný víkend, ako ho plánuješ stráviť? Po A. Skúmam nové oblasti záujmu a učím sa nové veci. Po B. Venovala by som sa svojmu koníčku alebo kreatívnym aktivitám. Po C. Aktívne športujem alebo sa zúčastňujem na spoločenských podujatiach. A po D. Oddychujem doma a relaxujem s knihou alebo pri filme. Poďme na tretiu otázku. Čo ťa najviac motivuje vo tvojom každodennom živote? Dosahovanie osobných cieľov a kariérny rast, kreatívne vyjadrovanie a umenie, objavovanie nových poznatkov a výskum, pomoc a podpora rodiny a priateľov. Ako reaguješ na výzvy, s ktorými sa stretávaš? Po A. Hľadám praktické riešenia a analyzujem situáciu. Po B. Snažím sa nájsť inovatívne prístupy k riešeniu problémov. Po C. Skúmam dôkazy a racionálne argumentujem. A po D. Diskutujem o možnostiach a následkoch rôznych rozhodnutí. Aký je tvoj prístup k tímovej práci? Organizujem prácu a nasledujem pokrok tímu, prinášam nové nápady a inšpiráciu pre celý tím, riešim problémy a hľadám efektívne riešenia, dodržiavam pravidlá a zabezpečujem súlad s normami. Čo ti robí radosť v práci alebo štúdiu? Po A. Plánovanie a dosahovanie cieľov. Po B. Tvorenie a vyjadrovanie sa cez umenie. Po C. Výskum a objavovanie nových poznatkov. Po D. Pomoc a podpora druhých ľudí. Je tvoja obľúbená aktivita vo voľnom čase? Sledovanie trendov, tvorivé vyjadrovanie sa cez kresbu alebo hudbu, C je experimenty a D je diskusia a debatovanie. Aká je tvoja definícia úspechu v živote? Tak chcete byť finančne nezávislí, to je po A. Po B chcete byť akože duševne naplnení, tak to pomenujem. Po C chcete objavovať nové poznatky a chcete niečo priniesť akože pre svet, niečo svetoborné. Alebo po D chcete pomôcť iným a podporiť ich. No, tak toto bol náš celý krátky kvíz. A teraz prejdime, čiže mne najviac vyšlo, že mám Ačko. Ty máš najviac? Počkaj, musím to počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 4, Ačko. Ale akože Dčko som mala veľmi tesne. To fakt, ja som mala Dčko, jedno Cčko som mala. Ty si taký vedecký typ? Asi áno. No, tak tu budete mať vlastne... Dobre, takže že ste Ačko, tak vám vyjde toto, čo je teda akože tvoj typ osobnosti je pravdepodobne orientovaný na výsledky a praktické riešenia. Máš tendenciu presadzovať efektívne a účinné metódy pri riešení problémov a teda ste ekonomickým typom.
keď vám vyšlo viacej Bčok, tak tvoj typ osobnosti je pravdepodobne kreatívny a inovatívny, máš silnú potrebu vyjadrovať sa kreatívne a hľadať nové a unikátne spôsoby, ako riešiť problémy a teda ste umelecký typ. Že C-čka, ak vám najviac vyšlo, tak to je, že váš typ osobnosti je pravdepodobne vedecky objavujúci, máte záujem o výskum, objavovanie nových poznatkov a aplikovanie vedeckých metód pri riešení problémov. To by som povedala, že je skôr taký, že matematika, fyzika, medicína, také vedecké zamerané skôr. A Dčko je, že ste vlastne právnický a spravodlivostný, čiže máte tendenciu orientovať na právne zásady, spravodlivosť a pomoc ostatným, čiže by ste mali byť ideálni na právnickú vysokú školu a uberať sa týmto smerom. Takže my sme proste ekonomky, hej, ideme ďalej. Toto bol náš kvíz. A celý náš podcast. A dajte nám do komentárov vedieť, že koľko ekonomov tu máme. Áno, napíšte nám, že čo vám vyšlo podľa nášho kvízu. To by bolo super, fakt prosím to napíšte, ma to zaujíma. No a vlastne zasa vracame k tomu, že ak by ste mali hociaké otázky, či už o našej konkrétne vysokej škole, teda aby ešte sme to raz opakovali, tak chodíme teda na Ekonomickú univerzitu v Bratislave so sídlom v Košiciach. Neviem, ale je to v prvom podcaste. No. Ale tak Ekonomická univerzita Ekonomická univerzita v Bratislave so sídlom v Košiciach. Podnikovo-hospodárska fakulta. Študijný oddelenie. Študijný odbor obchodné podnikanie. No takže hocikedy. Nie, ale keby hociak chcete ísť na vysokú školu. Hoci kde máte otázky, kľudne nám napíšte, hej, ohľadne hocičo. Pomôžeme, nemáme s tým problém, dúfam, že ste si to užili. Veríme, že sa vidíme zase o 2 týždne. Bude to prekvapenie zase, čo to bude. Lebo ešte my sme si nevybrali. Plná karta.